Čo si koko? Také kurva. To je dobré! Ty blázo, dobré! Tamto už netoč. Tam dúfam, že už sa tento rok dneska nebudem nachádzať, hej? Dámy a páni, prichádza na scénu... Tomáš Gitara. Ahojte, ahojte. Dneska moja sponzorka pripravila takéto úžasné koláčiky. Šarmantná asistentka mám ich dať do huby. Nice. Treba sa posunúť ďalej a ideme robiť gitarky. Gitary na album sa robia len raz. Dáme drahší kábel. Celá 5 dB gain. Snažím sa vytvoriť teraz nový projekt, ktorý bude čisto spravený na nahrávanie gitár. Kurňa, neviem, jak sa to robí. Si nehovoril, že na gitary si urobíš nový? No však. Tak si to urob. Neviem, kde je koniec. Krásne zoberieme. Teraz sa pozrieme. Joj! Teraz si zoberiem celý ten kábel. Čo tam robíš? Murára, alebo stolára, alebo čo? No, som počul puk. Musím mať gitaru nachystanú. Nemám, to mám na elegantný záber. Tada. Podľa mňa. Keby si ho chcel kúpiť, tak neviem, aká je teraz cena. Zapoj sa mi. Dobre, to mi stačí. Slúchatka chceš? Čo? No daj, daj. Však ale teraz sa snažím niečo robiť asi. Nedávaj negatívnu energiu, sú nové. Počkaj, dám práve. Neviem sa sústrediť, keď mi toto robíš teraz. My ideme hrať akusticky. Teraz mám úplný brain fog. Bude som zamrznutý, kámo. Nemôžeš mi to odspájať, čak mi to bude pukať. A idem si pre hladičku. Wow. Hladičkou tam fungovať tak akože kľudne. Dobre, Igor, poďme. Pozri sa, čak mi zmizol mi... Čak daj CTRL-Z. Ja už viem, ty si tam máš drums, že celé si to akože vypol. Mal si tam aj basu, tu som ti tiež dal do faka. No dajme ešte k tomu druhú, uvidíme. Tu, hlava. Tak dáme ho celú ešte. Fú, teraz to chytal vajca. Dobre to znie, ty kokos! Môžeme? Čistúčke tóniky musia byť. Hej! Čo hráš vodu na radosť? Ja mám čistú linku mám, nerieš, čo ja tam viem dať. Dobre. Kučko! Nechá to tam Ticho! takéto šumeno. Tá behačka je taká. No tak poďme, dáme ešte tú solo nechaj a budem nahrávať toto. No. Čo si koko? Je také kurva. To je dobré! Ty blázo, dobré! Nahrávali sme song, ktorého názov vám nepoviem, ale je to song, ktorý sme hrávali ešte na posledných koncertoch. Je to najzabavnejší song zatiaľ. Tady sú nastavené, vyleštené po toľkých rokoch, tak uvidíme. Uvidím, že keď si to na budúce vypočujem, že či to neprenahrám celé. Vôbec by som sa tomu nečudoval, keďže sa voláme Metamorfóza. Všetko, vypni to! Mám spravené 3 gitarky, 4. A môžeš mi povedať prosím ťa, čo robíš? Idem zabiť muchu. Tak tento album zabije všetky vaše uši. Poď moja. A tu je. Ale prečo to je toľko prachu? Ja nechcíme, však sme to tu všetko umývali. Som sa čudoval, že prečo tam počujem nejaké bzukanie v tej gitare, potom som to stopol a Mám ináč pocit, že tá mucha zapadla za okno. Mucha prežíva, samozrejme, to bola fejková mucha. Kurva. No tam na tú novú stenu chodí. Na koberci dole. Ale aj ten je nový. Nevadí. Ty špína. Pozor, neposú mi mikrofóny. Neštipni ma. Každý má svoje buky. Aký je progres v nahrávaní albumu? Keď tu pán kameraman nebol, tak som stihol nahrať asi 4 pesničky. 4 gitary do pesničiek. To už sú tajné O recepty. 9 gitár. 12 gitár som nahral. Teraz nikto nevie, že koľko som ich nahral. Však poď nahrávať gitaru, ne? Lebo také, že nepočujem to. To je taký plnší zvuk. Toto sa mi ľúbi viac. To je, keď si dáš koláčik, potom si plnší. Ja nepočujem to! Nebuchaj. Pán kameraman tam môže dať záber, jak to tam ladí pekne. Nemáť to tam je moje nové kombo. No dobre, daj tam clean. Mi daj hlasnejšie ten metronom. Radšej dvakrát lať, ako raz hraj sa hovorí.
Ešte raz, moc ma tu krúti, tak sa neviem sústrediť. Dáme druhé uško. Môžeme to akože nafejkovať, že nahrávame niečo iné, ale to vystrihni. Vystrihni to. No, keďže chceme byť autenticky za každú cenu, tak nechceme dávať nejakú 5 korunovú cenzúru, tak sme si vytvorili vlastnú cenzúru na nadávky. To je taká, čo sa týka jedného špecifického zvuku, ktorý vychádza z iného otvoru ako úst. Keď si dá kapustu. Kapustu. Také, že väčšie telo tej gitary. Je tam väčšie telo. A len trošička by som to ošetril. Gitaru nepočujem. Tak to je pekné. Najskôr si ju nalaď. To sa mi už nechce. A tá prvá má proste taký zaujímavý charakter, takú zaujímavú farbu a emóciu už priamo v tom zvuku to cítim a není tam ani žiadny efekt na tom. Asi máš pravdu, znie to tak plochejšie, divnejšie. Na čo to robíme proste? Ty to hovoríš! Prečo hovoríš v rodnom čísle? Ja tu reálne pracujem, kamo. Ideme hodiť. Čo si mi tam dal? Takto vieš, takto som klikol. Jak úplný drbo. Sľubujem, nebudem drbo. Daj mi to hlasnejšie, túto gitaru nejako. Ale do prdele, poďme. Výborne! Táto bola ešte lepšia, jak tá pred ňu. Ešte lepšia, než tá pred ňu bola. Pustí, jak to znie, či to znie jak Jaroslávik. Tá hlava je na hovno. Tak to robil ináč horky, že sú DJ. Keby to nikto nevedel. Nerobil to náhodou na pravej ruke? To je jedno, tuto to znie lepšie. Neviem, ale myslím si, že to tak robili. Keď som dal prvú pesničku na internet, bez ďaka, zavesil som ju tam o 2 týždne, tak týpek mi tam napísal, že už si to tu raz dával. Načo to tu dávaš druhýkrát? Ale ja som sa nevzdal, tak som mu tam nechal, aj tam doteraz. Už si ju tu dával aj predtým, a aj vtedy sa ti písal, že to je na hovno, tak načo tu dávaš ale ostala tam. Našiel by som toho týpka, poslal by som ju poštou, vieš, a takých 20 CD-ček, kde by bol iba čisto ten bezďak. Chudák bezďak si to odkrutil, lebo medzi prvými pesničkami. Ja, to boli krásne časy. Ešte raz, nech to nie je také krásne. Dnešné natáčanie bolo s gitarou. Pán kameramanko tu už nebol, tak sa natočili pesničky, viacej sa natočilo pesniček. A medzi tým, jak budete sledovať Andreja, tak bude byť cool zvuk.